Ženy a muži myslia odlišne. To nie je domnienka, ale vedecký fakt. V rodinách sa preto často stretáva emocionalita žien a racionalita mužov. Táto séria prináša pohľad na to, prečo sa niekedy míňame aj napriek láske. A čo pomáha, keď logika a emócie hovoria iným jazykom. Čo vlastne znamená myslieť emocionálne? A dá sa napriek týmto rozdielom naozaj porozumieť? Často počúvame, že muž je stelesnením rozumu a žena citu. Nejde o to, kto je lepší, ale ako sme odlišne nastavení. Dobre, poďme analyzovať tento dátový tok. Ak presmerujeme primárnu maticu sem, schéma by sa mala stabilizovať. Áno, to potvrdzuje riešenie. Mužský mozog je prirodzene naladený na logiku, fakty a riešenie cieľa. Preto je muž schopný vypnúť emócie a konať. U ženy naopak, emócia prichádza skôr ako analýza. Pamätám si, keď sme tu sedeli všetci spolu. Tie časy mi naozaj chýbajú. U žien je emocionálny stav primárny. To neznamená slabosť, ale iný filter vnímania sveta. Predstavte si, že muž má problém v práci. Príde domov a hovorí, je tam problém A. Musím urobiť B, aby som dosiahol C. Čistá logika. Emócie odpojené. Žena však v rovnakej situácii cíti celú atmosféru. Napätie v tíme, tón hlasu šéfa, frustráciu kolegov. Hoci ešte nevie presne, čo sa stalo. Už cíti, že niečo nie je v poriadku. Ak idú kupovať novú vec, napríklad auto alebo byt, muž sa sústredí na parametre, výkon a čísla, cieľ. Žena sa sústredí na pocit z priestoru, farbu, atmosféru, svetlo. Jej filter je, cítim sa tu dobre alebo zle. Jeho filter je, funguje to efektívne. Konflikty medzi mužom a ženou často vznikajú preto, že hovoria dvoma rôznymi jazykmi. Slová ženy vyjadrujú to, čo cíti, kým slová muža vyjadrujú to, čo si myslí, teda fakty. Muž v rozhovore vníma slová doslovne, nie emocionálne. A práve preto sa ich významy tak často míňajú. Keď žena povie, my spolu nikam nechodíme, v skutočnosti tým myslí, chcem s tebou tráviť viac času, chýba mi blízkosť. Muž to však počuje ako faktickú výčitku a odpovie. Ako to, že nechodíme? Pred 3 týždňami sme boli na večeri. Obaja hovoria pravdu, len každý v inom jazyku. Ona o emócii, on o fakte. Žena príde domov unavená a frustrovaná a povie, nikdy mi nepomáhaš s nákupom. Ale veď včera som nakúpil mlieko. Vôbec ma nepočúvaš. Muž to počuje doslovne a začne obhajovať fakty. Žena tým však len vyjadruje pocit preťaženia, nie štatistiku. Ona. Drahý, cítim sa unavená a potrebujem pomoc, aby si mi pomohol s nákupom. On. Dobre, rozumiem. Urobím to hneď teraz. Tu žena preložila emóciu do logickej žiadosti a muž konečne rozumie, čo má urobiť. Muž potrebuje jasný cieľ a dôvod. Žena potrebuje pocit, že je pochopená. Ak obaja preložia svoje slová do jazyka toho druhého, komunikácia sa zmení z boja na porozumenie. Ak chce žena, aby ju muž pochopil, musí sa naučiť prekladať svoje pocity do jeho jazyka. Jazyka logiky, faktov a argumentácie. Emócia sama o sebe pre muža neznamená zadanie. A pokiaľ nepočuje konkrétny cieľ, nevie, čo má urobiť. Napríklad namiesto vety už ma nebaví tá hrozná kuchyňa, je účinnejšie povedať drahý, myslím, že potrebujeme novú kuchynskú linku, lebo sa rozpadáva, nemá funkčný úložný priestor a preto v nej neviem dobre variť. Keď muž dostane logické dôvody, rozumie, že nejde o náladu, ale o riešenie. Ona. Už ma vôbec nemiluješ. Ako to? Veď som tu každý večer. Muž počuje útok.
nie potrebu. Žena tým chcela povedať, chýba mi tvoja pozornosť, dotyk, spoločný čas. Ako to preložiť? Posledné dni som s tebou málo v kontakte. Bolo by pre mňa dôležité, keby sme si večer sadli len my dvaja, bez telefónu. Tým mu dá konkrétny cieľ, nie výčitku. Skvelý nápad. Presne to potrebujeme. Potvrdím ti to neskôr večer, aby sme vedeli presný čas. Teším sa. Ja všetko robím sama, tebe je to jedno. On fakticky. To nie je pravda. Veď som včera vysával. Z pohľadu muža je veta prehnaná, preto sa bráni. No žena sa len cíti preťažená. Ako to preložiť? Dnes som veľmi unavená a potrebujem, aby si mi zajtra pomohol s nákupom a riadom. Namiesto emócie preťaženia dá jasnú úlohu. Jasné, Zlatko. Samozrejme, že ti pomôžem. Odveziem ťa, nakúpiš a s riadom to zvládneme spolu. Muž ju potom neberie ako kritiku, ale ako zadanie, ktoré môže splniť. Žena nemusí stratiť cit, aby ju muž pochopil. Stačí, keď ho preloží do jazyka faktov. Emócia je signál, no fakt je most, po ktorom sa dá prejsť. Rozdiel medzi mužom a ženou sa ukazuje aj v tom, ako vnímajú realitu. Muž má lúč pozornosti, úzky, presne zameraný na cieľ. Vie sa sústrediť na jednu vec a všetko ostatné vypustiť. Žena má naopak sieť vnímania. Jej pozornosť je rozptýlená, ale zároveň koordinovaná. Zachytáva detaily, nálady, tóny hlasu, neverbálne signály. Vníma celok, nielen úlohu, ale aj atmosféru, vzťahy a význam. Všimol si, aké je dnes krásne svetlo a ten kvet potrebuje vodu. Len sa sústredím. Žena spája to, aký je človek profesionál, s tým, aký je ako osobnosť. Muž tieto dve oblasti dokáže oddeliť. Práve preto logické argumenty niekedy nepresvedčia ženu, ak v nej situácia vyvoláva pocit nespravodlivosti alebo napätia. Na porade šéf zvýši hlas na jedného kolegu a muž si povie: OK, bol to konflikt, ideme ďalej. Žena cíti napätie v miestnosti. Všíma si, že kolega sa stiahol a ešte večer nad tým premýšľa. Jej sieť vnímania nezachytila len slova, ale aj energiu a emóciu situácie. Pre muža bola porada ukončená, pre ženu ešte nie. Náš malý je dnes smutný. Nevidel som ho, mne sa zdá v poriadku. Muž má pozornosť v jednom bode, na úlohe. Žena vníma viac vrstiev naraz. Tón, hlasu dieťaťa, gesta, pohľad. Vďaka tejto sieti zachytí zmenu skôr, než sa prejaví nahlas. Nie je to prehnaná citlivosť. Je to iný typ vnímania, ktorý doplňa mužov lúč zamerania. Muž a žena nie sú rovnakí. A práve v tom je ich sila. On prináša smer, rozhodnosť, ochranu. Ona prináša cit, súvislosti, život. Muž vidí, kam ísť. Žena cíti, ako tam dôjsť. On stavia mosty logiky. Ona dáva dôvod, prečo po nich kráčať. Keď sa stretnú v úcte, rozum sa opiera o srdce a srdce sa učí stáť na pravde. Nie sú proti sebe. Sú dvoma pólmi jednej celistvosti. A práve v ich spojení vzniká rovnováha, ktorá drží svet pokope.